Základná škola Ivana Bukovčana organizuje tradičný jesenný beh. Minulý rok sa kvôli nepriaznivému počasiu zrušil, tento rok počasie vyšlo. Účastníci tohtoročného jesenného behu sa stretli v ranných hodinách pod mostom Slobody. Slnečné, aj keď chladné počasie vyčarilo dobrú náladu organizátorom aj všetkým zúčastneným. Pre novú riaditeľku bol beh prvou športovou akciou v novej funkcii. Ako ste sa pripravovali? Pripravovala som sa poctivo, zisťovala som si, aké kategórie nám bežia, pripravovala som ceny, obhospodarila som čajíky a odmeny pre všetkých našich zúčastnených bežcov a tak ďalej. Nie je to úplne môj prvý jesenný beh, už som sa zúčastnila, takže je to v podstate prvýkrát iba z pozície toho organizátora. Sme pripravení približne na 100 bežcov, aj keď si myslím, že to chladné počasie trošku zahralo rolu a bude ich zrejme menej, ale slniečko nám svieti, veľmi sa teším a verím tomu, že to dobre dopadne. Po zahájení jesenného behu bude potom rozcvička. Tu dáme spoločnú, predškoláci, prváci pôjdu s pani Šelkou Minažikovou, starší potom pôjdu so mnou. Kategórie sú predškoláci, oni budú bežať 100 metrov, potom prváci, druháci je to 300 metrov, tretiaci, štvrtáci 600 metrov, potom 5-6 majú 800 metrov a 7-9 1000 metrov. Potom je tu aj pre dospelých kategórií a oni majú 3,9 km. Učiteľ telesnej výchovy, ktorý viedol s deťmi rozcvičku, odporúča začať so športovými aktivitami už v detstve, aby dieťa získalo prirodzenú pohybovú inteligenciu. Na štarte jesenného behu bolo detí naozaj dosť. Základy nech zdvíhajú nohy, lebo deti aj dospelí vlastne málo pri tom behu zdvíhajú nohy. Ten kontakt s podlahou nech je čo najkratší, to chodidlo. A nech došlapajú na celé chodidlo, nielen na päty, lebo vidíme, že len na päty došlapujú, alebo len na špičky, nech to ide pekne cez celé chodidlo. Akú kategóriu ideš bežať, v akom ročníku si? V 3. a 4. A budem bežať, už si nepamätám, ale bude to nejak 500 metrov, sa mi zdá. Koľko budeš bežať, vieš? Čo ťa čaká? Áno, budem behať 800 metrov a tak teším sa na to. Pripravovala si sa na ten beh, alebo robíš nejaký šport? No, robím šport. Robím mažoretky. Čiže behávate tam trošku? Áno, behávame na začiatku, na rozcvičke. A už si niekedy bola tak na tomto jarnom alebo jesennom behu? Nebola, je to prvýkrát. Ja som z 5. ročníka a ja vlastne robím šport, hokej a tam na rozcvičke vždycky behávame, ináč som sa ešte nepripravovala a bola som na prvom jarnom behu minulý rok. A ako sa ti darilo? No, skončila som druhá. Ja som sa nejako špeciálne nepripravovala na tento jesenný beh. Nebola som na jarnom behu, robím šport, konkrétne akvabely. A som z 5. ročníka a volám sa Hanna Schneiderová a som jej dvojčka. Tak? Áno. Som zo 4. ročníka a robím šport akvabely. Akvabely tiež, super. Takže aký máš vzťah k behu? No, celkom dobrý. Na toto som sa síce veľmi nepripravovala, ale... Vyskúšaš. Hej. Už si bola niekedy na takomto jesennom alebo jarnom behu? Nepamätám si. Takže ideš to vyskúšať. Dobre, a kto ťa povzbudzuje? Mama, sestra ide tiež behať a táto. Ak sa niekto rozhodne začať behávať v dospelosti, je dobré venovať niekoľko hodín technike behu. Ten človek, že už vlastne tie dlhé roky nebehá, že nemá tú pohybu, ten vzor, nemá v sebe, tak určite si nájsť nejakého trénera, nech naučí tú správnu techniku, lebo niekoľko je to viac na škodu, že keď beží proste zle, tak potom ich bolia kĺby. Aký je váš vzťah k behu? Môj vzťah k behu nie je veľmi pozitívny, ale ja som veľmi pozitívny nadšenec športu a každý jeden šport úspešne pasívne podporujem. Aký máte vzťah k behu? No, kedysi, keď som ešte nemala deti, tak som zvykla chodiť behávať, ale bohužiaľ posledné roky sa mi nejak nedarí, tak teraz by som rada obnovila túto tradíciu. Aj ste na to nejako trošku trénovali? Vôbec. Takže počítam s tým, že keďže štartujeme zatiaľ myslím 3, že to 3. miesto by mohlo vydať, takže uvidíme. Pozerala som to prvýkrát, že si užijeme atmosféru a uvidíme, ako to tu vlastne vyzerá a uvidíme, že či sa nám to bude páčiť a či prídeme aj na budúci rok. No ty, aký máš vzťah k behu? Behávaš tak aspoň po byte alebo po dome?
A nemôžete. A vonku môžete behať, tak vonku behávaš. A si robil futbal, nie? Už nehrám. No ja viem, ale tak futbalisti majú nabehané dosť kilometrov. No, takže ako to je s tým futbalom? Tam ti ten beh išiel? Takže kondičku máš asi dobrú. Áno. Už roky sa základná škola Ivana Bukovčana snaží vytvárať príležitosti, pri ktorých žiaci aj rodičia športujú a niektorí aj vyhrávajú. Ako sa ti darilo, mi povedz? Dobre. Vyhrala som. A ako si sa pripravovala na to, alebo behávaš s tatinom? Nie. Nebehávaš s tatinom? A robíš nejaký šport? Akvabely, bicykel, gymnastiku som robila. A ako sa ti bežalo? Dobre. Dobre, čo bolo najťažšie? Nič. No a povedz mi, aký šport robíš, keď si vyhrala si v takejto kondícii? Futbal. A už si niekedy vyhral? Hej. Minulý rok. Rada behávaš? Áno. Lebo táto tvoja sestra aj brat, oni sú športovci, tak ty chceš byť taká športovkyňa? Áno. Pribudli noví víťazi, iní zas obhájili minuloročné prvenstvo. Jesenný beh dopadol na výbornú a niektorých inšpiroval k ďalšiemu tréningu, aby to na jar alebo o rok mohli skúsiť opäť.